Čaute, ja som Miša. Ahojte, ja som Baška. Sme z anglicky hovoriaceho divadla Bridge in Drama, ktoré už druhý rok organizuje medzinárodný festival anglicky hovoriacich divadiel, ktorý dostal názov Bridge in B4 alebo Bridge in B4. V ktorom deti majú unikátnu príležitosť vidieť anglické divadlo a mať zážitok z divadla ako aj z jazyka. Tento rok sme sa rozhodli trošku obzvláštniť a jedno popoludnie venovať deťom, ktoré sú vo výnimočných životných situáciách. Tento rok sa nám však bohužiaľ nepodarilo získať ani jeden grant a aj napriek tomu sme sa ale rozhodli, že festival bude, že si ho spravíme svojpomocne a to jedno popoludne s 2 predstaveniami pre decká by sme chceli zafinancovať pomocou vás, pomocou crowdfundingu. Princípom ktorého je, že vy si môžete kúpiť lístok, ktorý pôjde pre tieto deti. Takže by sme vás veľmi pekne chceli poprosiť, aby ste nám pomohli túto sálu zaplniť deťmi. Ďakujeme.